No tak som v meste Portogruaro s kolegom Radom. Chceli sme ísť do Benátok, ale by sme veľmi neskoro došli naspäť, tak sme zostali tu v meste. Lebo vlakom sme chceli ísť a už by sme moc neskoro došli. Kolega Rado. Ma tu povodil. Som ťa tu povláčil. No, sme chceli do Benátok ísť. Ale toto je snad prvý raz, čo mi dačo nevyšlo, že vždy, keď som si plánoval nejaký výlet, mi to vyšlo a dnes to nevyšlo. No, ale nemám. Je to tu pekné. Je aj mlín taký. Nádherné to tu je. Jak malé Benátky. Tu je ten mlyn, je vodopády, ale na toto nemá chybu toto. Taký vodníček tu je. Takže sme sa presunuli trochu ďalej. Stále v tom Portogruare. Pekné mestečko. Ale hen tá farba svetla bola. No je to šikmo, veru. Šikmá veža v Portogruare. A nie len píse. No tak som na ceste 309 Taliansku, SS 309. Práve som prešiel 45. paralelu. A tuto idem cez rieku Po, ktorá sa tuto vlieva do Jadranského mora neďaleko. Taký vám výhľad. Za chvíľu prejdeme cez lagúnu Benátsku. No tak som pri meste Korča a za chvíľu prejdem cez tú morskú lagúnu, cez Benátsku lagúnu. Čo to by malo byť? Porto de Korča. Výstav. No už by to malo byť za chvíľu. Benátky sú 48 km. Ešte. Som sa tu zdržal také kolóne. A tu kolóna. Laguna Veneta. 5 km. Takže tuto. Tu sme v nej. Morská laguna.
tady to išiel viac krát. Po každej to iné. Kala Lagini. Abo Lagini. Grazie.